Ahojte dámy a páni, ja som teda v hoteli. Áno, vidíte, že tu máme aj iné pitie, než iné. Aj že tu mám úplne inú izbu. Ja toto tu nemám. Ani toto. Takto macka som si zobrala. Tam toto máme. Tam je, neviem čo. Tam je zase tričko tatové. Super. Tak tu máme chod. A tu máme kúpeľňu, ale to nemusíte vidieť. Pod umývadlom máme uteráky, keby ste chceli ísť. Toto je repiska. Tak pod umývadlom je pod umývadlom sú proste pod umývadlom sú uteráky. Niekedy sú aj na posteli. Napríklad minulé, keď sme tu boli na posteli. Teraz sú pod umývadlom. Takže sa pozrite, kde chcete. Áno, môžete mať inú farbu. Minulé sme mali zelenú alebo bielu. Teraz neviem. Teraz máme modrú. A máme biely. Už tu mám všetko odložené. A to je super. Máme tu plávanie. Máme tu plavecky vlastne. Máme tu máme tu saunu. Máme tu výrivku. Tak dajte like a odber. Keď ne, ja si vás nájdem. Ináč o 6:00 máme večeru.